jak sa to volá? Čo teraz? To nie je, že servus, hej? Je to servus. Je to servus? No. To musím povedať? Dobre. Priatelia, vitajte po 2 týždňoch pri talk show Servus. A dneska tu máme... Ešte raz. A dneska tu máme prvú ženu. Tak dneska tu máme Takže dneska tu máme prvú našu hostku, Johanku Grigarovú. Môžeš sa pozdraviť našim divákom a trošku sa rovno predstaviť. Čaute všetci. Čiže moje meno je Johanka. A som študentka Vysokej školy výtvarných umení v odbore textilný dizajn a šijem vo voľnom čase. Čo to znamená, že šiješ? Neviem, mne spolužiačka povedala takú vec, sa ma opýtala, že vlastne čo som robila predtým, než som šila, ale ma predtým nepoznala. Že už je to také späté so mnou, že si neviem predstaviť, že by som mala nejaký život pred šitím. Čiže asi vytváram oblečenie a všetko okolo toho, čo súvisí so šitím. Robím to rada, čiže vlastne šijem, žijem a pijem kávu. Čiže ty máš vlastnú značku Ušité. A ako si sa teda k tomuto dostala? Ono to bol taký, nie že spontánny, ale opäť taký nejaký prirodzený vývoj, že v roku 2009, ak si dobre pamätám, tak ja som mala stále pocit, že potrebujem nejak vyjadriť samu seba cez niečo, tak sme iba tak úplne spontánne začali s mojou švagrinou vytvárať náušnice. Vtedy bol strašne hit také tie živicové náušnice, tak sme začali robiť náušnice a ja som potom začala iba také obyčajné veci nejaké šiť, ktoré neboli vôbec potrebné a ja som ich proste potrebovala spraviť alebo čo. Som raz tak ležala na posteli a napadol mi taký názov, že Ušité, ktoré obsahuje aj uši, čiže náušnice, teda niečo pre náušnice, alebo ušité veci. Takže takto vzniklo. Ono je to vo vývoji stále. Nemôžem povedať, že by som robila niečo, čo akože som na to hrdá, ale ešte to potrebuje toho veľa, čo robiť na tom. Som sa zasekla. No ten vývoj znamená, že sme chodili na nejaké festivály, potom sa vlastne moja švagrina odo mňa, nie že odlúčila, ale proste prestala robiť tie náušnice, lebo už to nestíhala a ja som prebrala tú značku keby sama. A teda všetky tvoje veci sú handmade? A ako teda prebieha proces jedného toho modelu, alebo teda jeden toho kusu oblečenia, alebo neviem, či takto sa dá aj nazvať? Sú veci, ktoré robím pre nejakého človeka konkrétneho, dá nejaké zadanie, nejakú zákazku a potom si robím veci, ktoré ja mám nejakú potrebu proste vytvoriť a to zvyčajne spolupracujem s nejakými ľuďmi, ktorí ma inšpirujú. A potom ešte do tretice si robím také veci, ktoré majú nejakú myšlienku, ale nedajú sa nosiť. Ja som predtým, než som vlastne bola na Vysokej škole výtvarných umení, tak som si robila také veci, lebo som proste potrebovala niečo dať tomuto svetu a nie je to nositeľné, ale má to nejakú hlbšiu myšlienku. Čiže niektorí ľudia si kreslia obrazy alebo píšu pesničky, ale ty teda robíš oblečenie. Akože a tak vyjadruješ samu seba. Asi hej, ono to bolo dosť dlhý taký proces úplne, že takého hľadania, lebo ja som predtým chodila na sociálnu prácu, z čoho mám bakalára. Ale počas toho štúdia som vlastne zisťovala tých pár rokov, že asi tie látky sú, pre mňa sú látky domov, lebo takú nejakú cestu som si prešla od toho, že som na strednej robila nejaké veci, ale som to nevedela pomenovať, že čo by ma bavilo. Že asi ten textil je to, kde chcem byť a to, čo mi spôsobuje taký pokoj a radosť. Tak to si dala teda vysokú látku. Aj látku. To má byť tým, ako je. Kde hľadáš inšpiráciu? Či chodíš proste po trhoch a pozeráš sa, hento sa mi páči, že mohla by som to nejak preonačiť, alebo že inšpirácia skade? Nejakú si hľadám vedome na internete, že hľadám proste nejaké obrázky. A potom sú to také veci, ktoré nejak neovplyvním, tak to sú, že ľudia okolo idúci ma niečím inšpirujú, alebo idem do látkového obchodu, čo milujem a neviem presne, čo chcem ušiť, ale zrazu tam majú nejakú novú látku a to ma dokáže inšpirovať. Čo odlišuje Ušité od ostatných značiek? Ja som si akože nedefinovala nejakú myšlienku, počkaj, ale toto nemôžem povedať. Ja to vnímam cez tie posledné kolekcie, že to je proste značka, ktorá ti má priniesť nielen to, že ťa oblečie, ale mu vniesieš tým oblečením aj niečo, čo proste rád zažije, nejaký zážitok. Ale úplne základ sú vzory. Čiže vzory, ale akože ornamenty a také veci, ale asi nie, že vzory, že ten človek je môj vzor.
No, u nás sa to odborne povie, že dezén, to, čo mám na sebe. Neviem, ja prídem do obchodu s nejakým človekom, ktorý tam prvýkrát. Wow, že koľko je tu veľa tých materiálov a látok. A ja som, že nie, že tých materiálov tu není až tak veľa a nie sú až také super. A preto mám potrebu vytvárať nové vzory, ktoré nie sú okúkané. A to je to špeci. Že je to proste slovenská značka, ktorá má rada vzory. Čiže ide tak kvázi o to, že byť originál? No úplne sa to dá tak povedať. Ale hej, keď si dáš do Google, že dezén, tak ti hneď ukáže pneumatiku a to je blbosť. Aspoň mne sa zdá, že vzniká strašne veľa nových značiek. Nejak to ovplyvňuje aj teba, alebo že ako to vnímaš, že teraz v podstate každý človek si vytvorí nejakú svoju značku. Mňa to asi neovplyvňuje veľmi. Neviem, potom by som strašne bola ovplyvnená aj svojimi, akože som, spolužiakmi. Lebo my tam vlastne tvoríme každý niečo iné asi v tej nejakej komunite ľudí, ktorí stále niečo šije. Neviem, asi ma to neovplyvnilo, lebo si idem nejakou tú svojou cestou, že je dobré, keď si človek nájde nejakého toho svojho zákazníka, alebo si presne určí to, že komu vlastne šije, ale veľmi nesledujem takú tú high fashion, aj keď niektoré veci obdivujem na tom. A tá druhá otázka v tej otázke je, že čo hovoríš na to, že vzniká strašne veľa nových značiek? Na jednej strane je dobré, že vznikajú značky, lebo si môžu byť navzájom konkurenciou. Nie, akože nemyslím to v negatívnom, ale že sú si konkurencia vlastne pre toho zákazníka, že vytvárajú potom lepšie a lepšie vlastne veci. Už sa blížime teda k celkovému záveru nášho rozhovoru a už dáme iba poslednú otázočku, že čo je taká tvoja úplne najväčšia topka, čo si kedy vytvorila, alebo si hovorí, že tak na toto som úplne najviac hrdá. Ja to tak poviem inak, hej, že nebola to jedna vec, boli to viaceré veci. Teda som rada, že som mohla byť pri tom, keď som mohla šiť niekomu na nejakú výnimočnú udalosť. Čiže to boli svadby, alebo som šila teda kňažský ornát. Je to mega, keď ty môžeš, alebo tvoja vec môže byť pri tom, že vlastne je to vďaka tvojej veci. Dobre, a keď ľuďom sa teda zapáčia tieto všetky veci, ktoré sme aj teraz ukázali, tak kde ťa môžu nájsť, alebo kde sa teda prezentuješ? No, tak na internete, Nepodarilo sa mi, no. Na internete ma nájdu na facebookovej stránke. On je to dosť krklomné vlastne, lebo ja som ušité dokopy a na Facebooku to mám, že uši.t, lebo čo už nie som s tou bodkou. Ale čiže to je, že Facebook uši.t. Potom je tam aj preklik na stránku a ešte 2 mesiace som s Vernou, keby ma chceli nájsť vlastne osobne. Dobre, ďakujeme ti, že si prišla k nám a porozprávala niečo o tvojej modnej značke a o sebe. Vám ďakujeme, že ste si toto videjko pozreli, tento úžasný rozhovor a dúfam, že si pozrete všetky naše videá, ktoré ste si doteraz nepozreli. Ďakujeme a vidíme sa na budúce. Servus!